opäť budeš komentovať hokej na olympiáde? A bude tam mať RTVS nejaké štúdio, alebo ako to bude celé prebiehať? Postavia takú malú televíziu, ktorá bude odtiaľ všetko vysielať v nasledujúcich 3 týždňoch. Robíš to 20 rokov, teraz ľudia povedia, že dosť. Ideme do takého modelu komentátorského, ktorý tu ešte nebol, a keď to pôjde, tak si myslím, že to bude pecka. Naozaj, že rozhoduje 1%, ktoré musia k niekomu prihodiť, dostávajú naozaj relatívne drobné. Myslíš, že je to symbolická suma? Že akú vôbec šancu máme proti takýmto hráčom? Talianov musíme zdolať, aby sme mali 3 body. Aký je ten herný systém? Prehráš to štvrťfinále, tak pakuješ sa a letíš domov. Dáme aspoň Švédov alebo Fínov? Fakticky je to tak, ideme obhajovať bronz. Čo by mohla byť taká prvá päťka, druhá päťka, tretia? Ďakujem ti, že odoberáš herohero.co Matej Zrebný, kde nájdeš celý rozhovor. Dnes s legendárnym komentátorom slovenského hokeja, Pavol Gašpar. Pavlo, vítam ťa. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Je mi veľkou cťou, že si došiel, že tu môžeme mať naozaj človeka, ktorého nie možno, že vizuálne každý pozná, ale určite minimálne to audio, ktoré sme mohli počuť posledných 20 rokov. Ale teraz, pozor, ja mám taký pocit, že sa to vráti. Sú tieto rumors pravdivé, že opäť budeš komentovať hokej na olympiáde? No ja myslím, že už to nemusíme ani volať, že sú to chýry. Je to tak, veľmi sa teším, že sa môžeme vlastne v našom verejnoprávnom vysielaní vrátiť k vysielaniu špičkového a v podstate najlepšieho možného hokeja, aký sa bude hrať, som o tom presvedčený, a že to bude aj s našou účasťou, a celkom si sa pekne zladil na túto príležitosť. Ja som za taký vizuálny huk som sa, akože pripravil, aby sme nedali divákovi vedieť, že o čom to dnes bude. Aký je to pocit sa vrátiť k tomu? Po vlastne 2 roky si mal pauzu? Obrovsky sa teším a je to... My sme nejakých pár takých epizódiek hokejových samozrejme počas tej pauzy mali, a už naozaj, keď poviem, že aj, nechcem, aby to vyznelo zle, že aj na zápas Žiliny v kontinentálnom pohári som sa tešil, lebo som sa veľmi z toho tešil, naozaj, bola to paráda. Ale tak toto je trošku iný stupeň hokeja to bude, a všetci vieme, aká to bude účasť, že po 12 rokoch tam prídu zase hráči z NHL, že je to inak príležitosť pre veľmi veľa hokejistov, aj z tých kanadsko-amerických, ktorí nemali šancu si vlastne na olympijských hrách zahrať, lebo to je fakt v roku 2014. A už len poviem jedno meno, asi najlepší hokejista v súčasnosti, Connor McDavid, bude hrať prvýkrát, a kto vie, či nie vôbec aj naposledy na olympijských hrách. Čiže naozaj to budú unikátne hry a unikátny hokejový turnaj. A ty to komentovanie budeš robiť z Milána? Áno, aj zo Santa Giulia Areny, to je tá nová, ktorá sa stavia, okolo ktorej sú také kadejaké chýry, že či bude dokončená, ale najčerstvejšie správy hovoria, že už to tam je naozaj prichystané do takej miery, že nič nie je ohrozené. No a aj teším sa aj do tej menšej arény, ktorá bude z takej nejakej expo haly prerobená, ale presne to, čo sme zažili pred 20 rokmi v Turíne, teraz sme v inom talianskom veľkomeste, veľmi podobný princíp, že jedna aréna bude veľmi pekná, dôstojná, druhá bude taká, že tribúny z lesenárskych trúbok a tak. A bude tam mať RTVS nejaké štúdio, alebo ako to bude celé prebiehať? No, máme, keďže táto olympiáda je trošku taká logisticky náročná, tak máme vlastne 3 nezávisle na sebe pôsobiace tímy. Najväčší je v Miláne, ktorý bude pokrývať predovšetkým hokej. Menší potom v Antwerpene, na biatlone sme, a v Cortine na ženskom lyžovaní, kde teda všetci držíme palce, aby sa Peťa správne rozhodla toho 16. februára. No a ten milánsky budeme mať vlastne pokrytý úplne štúdio v tom klasickom zmysle nemáme v dejisku hier, to máme v Mlynskej doline. A môžem prezradiť, že to bude premiéra krásneho nového štúdia, za mňa suverene najkrajšie športové štúdio na Slovensku. Uvedieme do prevádzky pri príležitosti olympijských hier. Ale budeme tam prítomní, budeme mať živé vstupy z komentátorských pozícií práve do týchto štúdií. Samozrejme, naši reportéri budú spovedať hráčov cez prestávky, aj tesne po zápasoch. A v Miláne, alebo vždy v dejisku, v tom hlavnom dejisku hier je tzv. IBC, Medzinárodné vysielacie centrum. To je vlastne priestor, kde je naše najväčšie ústredie, kde partia našich technikov
vycestuje vždy s týždňovým predstihom a oni tam vlastne za 5 dní postavia takú malú televíziu, ktorá bude odtiaľ všetko vysielať v nasledujúcich 3 týždňoch. Si je trošku taký viac motivovaný podať ešte lepšie výkony ako kedysi, keď vieš, že ti bolo tak, trošku ti to bolo zobraté, hej, že chápem takúto ľudskú stránku, že robíš to 20 rokov, teraz ti povedia, že dosť a teraz po 2 rokoch to môžeš zopakovať. Je tam tá motivácia silnejšia? Tak ja neviem, či sa to dá ešte lepšie, ale, ale nie, samozrejme, že vždy, táto motivácia je v nás prítomná vždy a teraz sme si to tak trošku ozvláštnili, lebo tiež môžem povedať, ešte sme to až tak úplne nekomunikovali, ale ideme do takého modelu komentátorského, ktorý tu ešte nebol, minimálne v našich končinách. Budeme vybrané zápasy komentovať 3. To už sme tu mali, ale bolo to v modeli, že 2 komentátori a 1 expert, buď to bol Jano Pardavý, alebo Boris Valábik, alebo proste sa tieto naše osvedčené mená tam striedali. No a teraz sme to otočili, že bude 1 komentátor a 2 experti. Budeme naživo komentovať naše zápasy, takže sa teším, ako pôjde spolupráca s Borisom Valábikom a Marianom Gavoríkom. Takže bude aj Boris? Boris a Brambor, áno, Boris a Brambor pri mikrofóne naživo. Bude to trošku náročné ich 2 ukočírovať, tak aby boli aj tie nejaké formálne požiadavky zachované. Jednoducho nesmieme si skákať do rečí, nesmieme rozprávať 2, to bôž 3 naraz, ale kto sa bojí, nech nejde v tomto prípade na olympiádu. Už ste robili niečo spolu v minulosti? V takomto formáte nie, ale skúšali sme si to. Samozrejme, že úplne až taký dobrodruh nie som, aby sme do toho išli, že prvýkrát... A vy ste robili aj nejaké testy teraz? Ste si robili? Áno. Dopredu sme si to vyskúšali. Nie je tam nejakých veľa pravidiel, ale nejaké sú, ktoré treba dodržiavať. A keď to pôjde, tak si myslím, že to bude pecka. Moment. Dôležitá vec. Všimol som si, že väčšina z vás, ktorí sledujete naše rozhovory, nemá zakliknutý odber na kanály. Bude pre mňa naozaj veľa znamená to, keď dáš like na toto video a klikneš na odber. A vďaka tomu budeme môcť stále udržovať vysokú úroveň tohto podcastu a prinášať tých najlepších hostí. Díky moc. Môžeme sa presunúť konkrétne k našim zápasom nejakým a celkovo k olympiáde. A zaujíma ma, že ako hodnotíš našu súpisku zostavu, ktorú máme aktuálne? Asi tak najlepšia možná. Samozrejme, že ja rád hovorím takú vetu, že v histórii nominácií nikdy žiadna nominácia, nie že naša, ale môžeme to zobrať naprieč všetkými krajinami, naprieč všetkými športami, nenájdeš jednu nomináciu, s ktorou budú všetci spokojní. To je taký fakt. Hej, že a je to zase super pre nás, novinárov aj fanúšikov, my môžeme donekonečna viesť tie debaty a mal by tam byť ten a mal by tam byť onen. Čo absolútne rešpektujem. Tiež si tam viem predstaviť možno 2 mená, ktoré by tam mali byť. Ale vieš, ten tréner má tú nevďačnú úlohu, že veď aj on by ich tam zobral a dobre, povedzme, že ja neviem, Kiko Pospíšil sa teraz diskutuje, Martin Chromiak, Samo Kňažkov, ten Vlado Orsak by bol najradšej, keby ich tam mal. Ale povedz mi 3, ktorých musíš vyriadiť z tej súpisky, lebo tam má konečný menoslov, musí mať proste 25 mien a vždy je to niekto za niekto. A tie rozhodovania to nie je, že 100 a 0, že ja sa o tomto ani nejdem baviť. Hej. Tie rozhodovania idú často do takých detailov, že rozdiel medzi tým hráčom je nominovaným a nenominovaným je 51-49. Naozaj, že rozhoduje 1%, ktoré musia k niekomu prihodiť, lebo majú na to nejaké svoje dôvody tí páni tréneri. Takže ako chcel by som byť pri tých debatách, chcel by som vedieť, že čo naozaj v konečnom dôsledku zavážilo. Ale áno, registrujem, že tieto 3 mená, ktoré aj mne, rád by som ich tam videl, ale keď sa ma spýtaš, že koho by som mal vyčiarknúť, tak to ti nepoviem. Ale to je taký dobrý problém, lebo ja mám pocit, že väčšinou riešime, že nám niekto chýba. Vieš, že áno, hráči z NHL... Ale na olympiáde chce byť každý. Toto bolo vybavené týmto, vieš, že na olympiáde naozaj chce byť každý. To nie sú majstrovstvá sveta, ktoré máš po sezóne, kde tí chalani, a to si tiež často neuvedomujeme, možno ako fanúšikovia, že tí chalani idú na tie majstrovstvá sveta a oni trávia svoj voľný čas,
ktorí môžu venovať rodine, ktorí môžu venovať regenerácii, ktorí môžu venovať čomu len chcú. Oni venujú tomu, že idú, že ten svoj voľný čas, tie 2, 3, 4 týždne, keď berieme aj prípravu, dajú tej reprezentácii a sami seba a svoje rodiny vlastne o ten čas ukrátia. Lebo oni majú daný začiatok sezóny, kedy musia nastúpiť. Vedia, že sa na tú sezónu musia nejako pripraviť, čiže ešte pred tým začiatkom sezóny musia absolvovať nejaké individuálne tréningové kempy. A keď skončia sezónu, niektorí skončia vo februári, niektorí v marci, tak si tú sezónu musia o 2 mesiace natiahnuť dobrovoľne a nechcem tu rozprávať o peniazoch, lebo to asi nie je úplne, ale dostávajú naozaj relatívne drobné za to, že keď sú na tých majstrovstvách, ak vôbec, to fakt, teraz som na tenkom ľade, nechcem o tom hovoriť, ale ak aj tam niečo je, tak je to viac menej symbolická suma. Myslíš, že je to symbolická suma? Že nie je to tam... No tak dobre, môžeme sa baviť o symbolickej sume pre Slavkovského, ktorý berie koľko? 7-6. Áno, keď to porovnáme s hráčom že na EL, tak určite. Dajme tomu, že pre hráča z našej ligy to nie je symbolická suma, ale tiež to nie je nejaká, že by sa z toho zabezpečil, alebo je to tak plus minus niekde na tej úrovni, čo by si myslím aj špičkový hráč našej ligy, čo by zarobil aj v klube. A za olympiádu je... Koľko asi tak dostanú? No to sú viac menej vreckové. Tu sa bavíme naozaj o vreckovom. Akože dobre, nie je to zákonom predpísaných, neviem koľko, 50 eur na deň. Je to tam trošku inak ošetrené a veľkorysejšie, ale tiež to nie sú naozaj že horibilné sumy, ale na tej olympiáde jednoducho opakujem, chce hrať každý. Navyše sezóna, je to uprostred sezóny, čiže nikto o nič v úvodzovkách neprichádza z toho svojho voľna. U nás sa liga hrá počas olympiády takisto, čiže tí hráči tak či tak, no z našej ligy je v našej nominácii jeden v tejto chvíli. Čiže, ale proste tá olympiáda je unikátna v tom a navyše, obzvlášť teda s hráčmi z NHL, že ono aj pre tých zámorských hráčov, ktorí, keď sa s nimi bavíš o majstrovstvách sveta, oni nevedia, o čom sa rozprávaš vlastne. Pre nich je Stanley Cup. Tak je, hej? Áno, pre nich je ten Stanley Cup. V Amerike, v Kanade je ďaleko väčším podujatím sú majstrovstvá sveta juniorov v hokeji ako ten seniorský šampionát, ktorý zase my tak prežívame, čo je v úplnom poriadku vzhľadom na nejaké historické tradície, ale aj keď oni ten Stanley Cup majú stále ako tú najvyššiu metu, tak povieš olympiáda, že tak pozor, olympiáda, áno, to zaujíma aj nás. A máme vôbec šancu proti takým tímom ako je US a Kanada, kde sú vlastne zložené viaceré týmy NHL, hej, a teraz sa tým zamyslí, že Slovensko, že sme to nejak zlepili a potom tu máš zložených 6 tímov v jednom tíme, to je jak All-Star. Áno. Akú vôbec šancu máme proti takýmto hráčom? No tak nejakú máme, nie veľkú, to si povedzme, hej. Ja by som bol rád, pekne to hovorí Boris Valabík, vyhrajme ešte jeden zápas mimo skupiny, hej. A ja v tej chvíli budem spokojný. Keby sme sa dostali aspoň do 8 v tejto konkurencii, tak si myslím, že to je... Tam je to OK. A áno, a potom, keby sa toto stalo, hej, musíme... Tak si to rozmeňme na drobné. No asi v skupine so Švédmi, s Fínmi úplne to nevidíme nejako najreálnejšie, aby sme s nimi vyhrali. Talianov musíme zdolať, aby sme mali 3 body. Aby sme v tabuľke potom dostali v tom 8 finále nejakého relatívne priateľnejšieho súpera. Ale povedz mi, kto je relatívne priateľnejší súper zo skupiny, kde je aj Kanada, aj Česko, aj Švajčiarsko napríklad. Hej. Tretí z tejto skupiny. My budeme tretí v našej skupine, tak s veľkou pravdepodobnosťou môžeme hrať s tretím z tejto skupiny. Tak koho z týchto troch bereš? Kanada, Švajčiarsko, Česko? Asi Švajčiarov. No, vieš, že majú viac hráčov v NHL ako my a majú aj, povedzme si teraz, hráčov, ktorí sú na vyššej úrovni ako my. Pozri, ale s Čechmi máme, neviem, Češi majú akože podľa mňa teraz dosť dobrý tím. No, majú, áno, majú. A je tam možno nejaká taká psychologická vec, že sú to naši takí, vieš, že bratia a neviem, či vieme s nimi vždycky zahrať. Tá štatistika. Historicky to tak bolo svojho času, len teraz už hrajú chlapci, ktorí ten federál nezažili. Aspoň na našej strane, hej, taký Roman Červenka, áno, v českom týme, aj keď nezažil federálnu reprezentáciu, samozrejme, ale... No... Ty by si koho vybral z týchto troch?
Fakt neviem. No. Fakt neviem. Vyhnúť sa tomu. No. Aký je ten herný systém? Lebo Je zvláštny, ale je to vlastne, trvá od Vancouveru 2010, ale povedzme si ho, lebo raz za 4 roky sa to hrá, tak je to dosť zriedkavý formát. Na olympiáde je 12 tímov rozdelených do troch štvorčlenných skupín. Víťaz každej skupiny, takže 3 tímy, a najlepší z tých druhých tímov postupujú priamo do štvrťfinále. Hej, to normálne sa spraví tabuľka podľa toho, koľko máš bodov, aké máš skóre, od 1 po 12. Prvé 4 tímy sú rovno vo štvrťfinále a ten zvyšok hrá 8 finále o postup do štvrťfinále proti týmto 4. Čiže 5. s 12., 6., s 11., 7., s 10., 8., s 9. Čiže musíme minimálne poraziť Talianov. No keď neporazíme Talianov, tak narazíme na niekoho z druhých miest v tých skupinách. Takže aj keď prehráme všetky zápasy, stále máme šancu na štvrtý. Ty môžeš, stačí ti začať vyhrávať aj po 3 prehrách a môžeš stále mať olympijské zlato. To je čaro play-off, samozrejme. A prvá tá smrť nastáva po tých 3 zápasoch, keď 4. prehráš. Áno, 4. prehráš, si skončil. A je jedno, či je to 8 finále, štvrťfinále, si skončil. Mohol si vyhrať skupinu svoju bez straty bodu, ale prehráš to štvrťfinále, tak pakuješ sa a letíš domov. Aký to bol pocit, keď si sa prvýkrát pozrel na ten hokej a počul si tam niekoho iného hlásiť, že už nebol to ten tvoj? V čase som sa vrátil tak do roku nejaký 98-7. No ale nepovedal si mi tie prvé 2 útoky. Poďme vyskúšať, ako sa Trto bude cítiť ako center, hej, že nebudeme upierať niekomu právo na druhú šancu, hej, nech nám to ten chalan dokáže. Počul som nejaké vyjadrenia, že bude možno aj najlepším hráčom. Čo hovoríš na českú súpisku? Majú brankárov pomaly, jak my všetky hráčov NHL, takže tam to bola ťažká úloha celkom vybrať. Keď sa vrátim k tým Čechom, prečo myslíš, že sú stále lepší? Prečo majú viac hráčov v NHL? Trefne aj Branko Radivojevič pomenoval, že nám neušli o parník, ale aj o 2, pokojne. Čo by sa muselo zmeniť, aby sa dostali opäť na vrchol? Hej, nerobme z detí robotov, ktoré budú 8, 9, 10 ročné dodržiavať taktiku a hrať nejaký systém. Poďme aj trošku si zaspomínať na predošlé olympiády, na Peking. Bum, prišiel tento COVID, prišli všetky tieto opatrenia. Dúfal som, že sa to Číny týkať nebude, ale Čína ešte bola v lockdownovom takom režime. Nechceš žiť 3 týždne na balených sendvičoch. Cez apku si objednal a robot ti doniesol jedlo na izbu. Konflikt Šatanchára počas zápasu KHL. Vďaka tomu, že nás podporíš na Hero Hero, môžeme pokračovať v týchto rozhovoroch. A ak by si náhodou chcel alebo chcela byť v tomto kresle a robíš niečo zaujímavé, tak sa mi neváhaj ozvať a napíš mail. Dáme aspoň Švédov alebo Fínov? Vieš čo, normálne vymenil by som, že OK, asi, ja hovorím, nie je to veľmi pravdepodobné, ale ja to vymením za to 8-finálové víťazstvo. Ja chcem našich vidieť proste minimálne v tom štvrťfinále. Vymenil by som to, aj keby sme aj s tými Talianmi mali prehrať a následne to 8-finále vyhrať, tak to je pre mňa ten kľúčový moment, že vyhrajme v play-off jeden zápas a zahrajme si 18. februára štvrťfinále, mimochodom na moje narodeniny, takže taký darček by som si zaprial od chlapcov, že toto vnímam ako niečo, čo nás, čím môžeme povedať, že tá hokejová olympiáda bola úspešná. Máme čo obhajovať. Máme čo obhajovať, ale to sú tak iné vesmíry, olympiáda v Pekingu hokejová a tento hokejový turnaj, že nerad by som, aby sme vôbec niečo rozprávali také, akože áno, fakticky je to tak, ideme obhajovať bronz, ale... Ja si to pamätám, že keď prišla tá informácia, že budú môcť hrať hráči z NHL, tak Boris Valábik pridal takú storku, že no ešte, že máme ten bronz, lebo už sa ho asi nikdy nedotkneme. Takže tie šance, koľko percent by si dal tomu, že máme šancu na medailu? Na medailu? Bože môj, tak ja neviem, či nezačnem hovoriť už promile a nie že percentá, to ako výsledok dýchovej skúšky, ty kokos. Dobre, ale výsledok dýchovej skúšky, použijem taký ten stereotyp klasický, že takého silného, echtovného východniara.
Tak si to asi môžeme povedať, že asi tá šanca nebude až taká veľká. No nie je. To si reálne si povedzme, aj keď naozaj rozoberali sme tu ten hrací systém a jeho čaro, hej, začneš vyhrávať v play-off a nasadneš na nejakú vlnu a je to super, hej. Ale reálne musíme vidieť to, proti komu budeme hrať už od toho štvrťfinále. A vieš, preto ma strašne mrzí ten vancouverský turnaj, kde sme boli tretinu od toho bronzu. A v tej najlepšej konkurencii, hej, presne s hráčmi z NHL. Ja si myslím, že to by bol náš najväčší hokejový úspech, keby sme to tam dotiahli. Väčší ako titul majstra sveta, lebo mať tú olympijskú placku v tej konkurencii je jednoducho... To si môžeš povedať, že to bol naozaj jeden z turnajov storočia. K týmto turnajom sa ešte dostaneme. Ja ich tu mám pekne všetky spísané. Ja keď som bol pred pár dňami u Barbera, tak sme si robili také fiktívne... Je vidno, no. Mňa to ešte len čaká. Také fiktívne súpisky sme si robili, že čo by mohla byť taká prvá peťka, druhá peťka, tretia. Poďme si možno trošku tak vymyslieť, že ako by sa to páčilo tebe. Ale tak začníme tú vašou, že normálne, povedz mi tú vašu, že kde ste to vy a môžeme, aby sme sa mali od čoho odpichnúť. No, my sme sa tam bavili, že prvá by mala byť Tatar so Slavkovským možno, že to krídlo, center, Tatar akože moc často toho centra nehráva, ale možno by teraz si ho mohol dať. A k nemu nám chýbal ešte niekto. Obranu sme chceli rozdeliť hráčov do NHL, že do prvej a druhej, že nedať ich možno spolu, aj keď... Tak máme troch. No, tak ale čo by si urobil? Že dal do každej liney jedného, alebo ich? No to by som sa bavil presne o typológii, hej, lebo OK, že Nemec, Černák ti budú krásne spolu fungovať, hej, že teda... aj cez ruku trošku. Dobre, berme len ten, že kto je ofenzívny, kto defenzívny, lebo to je to primárne, čo musíš. Černák bude ničiť všetkých. No ten akože ten to bude všetkých ničiť. A potom je tam z NHL ešte Fehy, ktorý je ako pre mňa je taký veľmi on ťažko zaraditeľný, lebo akože Washington ho berie samozrejme ako toho defenzívneho. Tú defenzívu trošku inak on hrá ako Erik Černák, hej, ktorý je naozaj buldozer a to proti nemu nechceš. On nechceš, aby ťa trafil. Erik je akože blázon v tomto. Aj v útoku pospäť zase. To sa teším, jak pôjde Erik hrať, tak to bude, vlastne naposledy hral na slovenských majstrovstvách. Áno. Tak Tampa chodí ďaleko v play-off, takže on veľmi na tie majstrovstvá nemôže chodiť. A jak naozaj pôjde, lebo mal teraz nejaké jemné zranenie, jak naozaj pôjde, tak ja sa normálne, že teším na jeho hru. Ja ho mám strašne rád. A si to budem užívať, jak tam ich bude všetkých ničiť. Tak dúfam, že to tak bude. A že príde, lebo tento podcast vlastne natáčame ešte pred olympiádou, čiže my to teraz možno tak hádame. No ale nepovedal si mi tie prvé dva útoky. No najviac nás bolela asi olympiáda v Turíne, nie? Keď sme tam všetky zápasy vyhrali a vyradili nás Česi. Že sme sa asi viac zaoberali súperom ako samým sebou. On si to vydrel, on je akože, on naozaj, to je vidie, že tá disciplína, čo robí. Čo Zdeno Chára znamená v Bostone? Ako vyzerá taká príprava pred komentovaním? Ty si aj známy takými hláškami svojimi? Ja mám rád tie, ktoré sa podarili, ktoré zámerne poviem. Držte huby už tej Bratislave, sa ozvalo. V tejto dobe by sme si všetci mysleli, že to bola AI. No, v tom čase jediná umelá inteligencia boli odfarbené kolegyne. Aký najväčší fail sa ti stal počas komentovania? Dostávaš aj ty hejty? Ale jasné, čo si. Myslíš, že ešte niekedy budeš komentovať majstrovstvá sveta? Tak keď nie majstrovstvá sveta, tak ďalšia olympiáda snáď opäť hráčmi z NHL. Spomenieš si na nejaké legendárne zápasy naše? Jeden nájazd zľava, druhý nájazd zprava a 5-3 zrazu sme vyhrali nad Rusmi. Ja si z detstva nesiem jednu traumu. Zápas Slovensko-Kanada, keď vzadu Lašaka fauloval. To bol 2004, fauloval ho, myslím, Rob Niedermayer. Mám pre teba dneska takú výzvu. Začínam sa bať. Števo Ejzele ju absolvoval tiež a zvládol to v pohode.